Drahí veriaci, sestri a bratia v Pánovi, dnešná kajúca nedeľa nás volá k zamysleniu sa nad naším konaním. Biblickým rámcom tohto zamyslenia tejto nedele je tá historická udalosť zničenia mesta Jeruzalema v roku 70 po Kristovi. V tomto Lukášovom evanjeliu počujeme Ježišovú smutnú predpoveď tejto udalosti, zničenie Jeruzalemského chrámu. A tak sa naozaj stalo presne 6. augusta roku 70, kedy Rímania, ktorí Jeruzalem obliehali niekoľko mesiacov, napokon prenikli do svätého mesta a zničili Hospodinov chrám i sväté mesto. Kvôli tejto tragickej udalosti celkom cieľavedome, programovo a účelne svätíme v našej cirkvi túto nedeľu pokánia. To, čo sa stalo s Jeruzalemom, predpovedal už o dve generácie skôr náš Spasiteľ. Ešte keď sa ten chrám, Šalamúnov chrám, týčil vo svojej nádhere a mesto pulzovalo životom, Ježiš nad ním zaplakal. Nad čím asi plakal? Plakal nad jeho obyvateľmi, ktorí boli zaujatí sami sebou, svojimi túžbami, svojimi názormi, že nespoznali, že v Ježišovi k ním prichádza, k ním sa skláňa sám Hospodin Boh. A také mesto, také spoločenstvo nikdy neobstojí. Tak ako sme to spievali v tej druhej piesni, Pán Boh preukazoval svojmu ľudu mnoho lásky, mnoho trpezlivosti. Prostredníctvom Abraháma, Izáka, Jákoba dal Izraelu veľké zasľúbenia. Boh vyslobodil svoj ľud z otroctva v Egypte, zachránil ho pred jeho nepriateľmi, čo sprevádzali, ako vieme, mnohé zázraky. Dal mu napokon svoju zmluvu, Božie prikázania, ako dobré rady pre život a dal im do zasľúbenia, do vlastníctva zasľúbenú krajinu. No izraelský ľud, jeho vrcholní predstavení boli nevďační. Národ odmietal všetkých prorokov, všetkých Božích poslov. Boh mu napokon poslal svojho syna, Ježiša. Miloval svoj ľud, avšak ten zostal ľudom, ako to povieme, naozaj tvrdejšie. Nepoznal čas, ako to povedal Ježiš, čas svojho navštívenia. Nevedel, teda tí ľudia nevedeli, čo im skutočne do života prináša potrebný pokoj. A také spoločenstvo neobstojí. A my vieme a poznáme tie zábery, vy, ktorí ste boli v Jeruzaleme, podnes chrám nebol obnovený, v Jeruzaleme, v meste pokoja, niet pokoja. Sestri a bratia, Ježišov plač nad Jeruzalemom je aj dnes varovaním pre nás, pre cirkev, ktorá vidí len seba, ktorá sa uzavrie len do seba, ale nevníma skutočné konanie živého Boha. Ježiš plače nad našim svetom, nad cirkvou, aj nad nami. Ale viete, čo je úžasné? Nezostáva však bezmocne sedieť v slzách. K Jeruzalemu vtedy ani dnes k nám sa Boh neotáča chrbtom. Vtedy Ježiš zaplakal, ale urobil krok. Vstúpil do mesta, do jeho srdca, do chrámu a čistí ho. Vyháňa z neho to, čo je falošné a čo zastiera Božiu blízkosť. A dnes? Dnes Ježiš vyháňa všetkých predstaviteľov tzv. Náboženského fundamentalizmu a radikalizmu. Tých, ktorí sa sami namiesto Boha pasujú do pozícií ochrancov Božích záujmov a národa. A takých nachádzame nielen v cudzích kultúrach či v islame, ale aj medzi nami
radikálnymi kresťanmi, čo na námestiach pri pochodoch dvíhajú zelené zástavy s gardistickým krížom, ktorí sa paradoxne nepribližujú k Bohu, ale sa vzdialujú od Neho. Ježiš plače aj nad tými, ktorí cirkev považujú za inštitúciu na uspokojovanie iba svojich náboženských potrieb. Áno, žiaľ, je to tak. Aj nemálo členov cirkvi si to myslí, a keď im dochádza ich vlastná sila, až vtedy si spomenú na cirkev. Nájdu si cestičku do spoločenstva, vzťah nejakej pumpe či čerpadlu. Ale inak, inokedy, keď im je dobré, je im cirkev vzdialená a dokonca možno až na obtiaž. No ako ľudia minulosti, ani my nepotrebujeme uspokojiť svoje náboženské potreby, ani v tomto našom chráme Ducha Svätého. Prečo tu prichádzame? Potrebujeme stretnúť a zažiť Ježiša, Spasiteľa, ktorý prináša odpustenie hriechov a volá nás, aby sme ho jednoducho nasledovali praktickým spôsobom. Žili v láske, dôvere k nemu, v poslušnosti jeho slovu a potom v láske k sebe, navzájom. Toto je Ježišov program. Láska k Bohu a láska k blížnemu. Ako ľudia sa nazdávame, že pre život potrebujeme najmä lepšie podmienky, finančné zabezpečenie, potrebujeme mier, samozrejme hlavne zdravie. Áno, iste, toto všetko ako Božie dary nám veľmi a všeličo v živote uľahčia. Ale čo naozaj v skutku potrebujeme, to je Božie odpustenie hriechov, Boží pokoj v srdci a návrat do toho Božieho otcovského náručia. V knihe pod názvom Najťažší pokoj píše autorka Kara Tibetsová, manželka farára a matka štyroch detí, svoju skúsenosť, keď ich rodinu zastihol požiar a ju zákerná choroba. Píše toto, tieto slová. Požiar ma zbavil túžby po veciach, rakovina ma obrala o okamihy. Namiesto nich mi darovala intenzitu, s ktorou som začala prežívať v podstate každý svoj nádych. Ľúbila som síce aj pred chorobou, nakupovala som aj pred požiarom, no tie dve pohromy vložili do nášho pohľadu na život akýsi nový filter. Nazvali sme to nová realita. Ibaže to, čo sme s manželom prežívali, nám spočiatku vôbec nepripadalo reálne. To bolo už nie normálne. Prvé dni sme boli naozaj stratení. Tápali sme. Zabúdali sme jesť a hľadali sme spôsob, ako žiť so strachom, rakovinou a stresom. Ako to všetko máme zvládnuť s tým krdľom našich detí v dome? Uvažovala som celá vyľakaná. Ale, ako môj manžel povedal, s každým dňom, ktorý dostávame do daru, máme aj výsadu usilovať sa o bezvýhradnú oddanosť Bohu. Všimli ste si, autorka nemá hotové odpovede a návody, ako zvládnuť utrpenie, ale sústreďuje našu myseľ na Boha, ktorý je stále s nami, vo všetných dňoch aj v utrpení. A bolesť premieňa časom na krásu. Nabáda vykročiť spolu s ňou po ceste smerujúcej od strachu k pokoju a milosti. Áno, brat, sestra, to, čo potrebuješ, je Ježiš Kristus. Jeho prítomnosť, návrat
späť do Božieho náručia. Ak sa ukrývame do svojho súkromia, pohodlia, do svojho náboženstva a plníme akési zaužívané formy a tradície, tak Ježiš nad nami plače. Ježišove slzy sú znamením, že nám musí ísť o viac, že mu na nás záleží, že sa nás nevzdal. Kiež aj nám naše slzy pokánia prečistia oči, aby sme videli, že viera, skutočná viera, to nie je prostriedok na naplňanie náboženských potrieb, ale že je tu Ježiš, ktorý nás zbavuje domnelých istôt, falošných domovov, úkrytov, našej osamotenosti, rôznych strachov. A on chce, aby sme mali domov u neho, u Boha. A na záver evangelista píše, že ľud prilnul k Ježišovi a poslúchal ho. Teda Ježišovi poslucháči nielen počuli peknú poučnú prednášku o Bohu, ale prežívali skutočnosť spásy, tej záchrany, to, že aj oni, hoc biední ľudia, majú svoj domov v Bohu, že majú odpustené hriechy. Teda, kiež aj nás slova Ježiša Krista vytrhujú zo všetkých našich obáv, zo sebectva, zahľadenia sa do seba, svojich vecí, túžob, problémov, aby nás potešovali a viedli k pokániu, k dôvere v evanjelium a k vyznávaniu našej viery. K tomu, aby sme žili podľa Božieho slova naozaj vo všetkých oblastiach života. A Večera Pánova, ku ktorej sme teraz pozvaní, nás o tom uisťuje a chce nás v takomto živote aj posilniť. Amen.